Всем привет, дорогие подписчики! Сегодня мы пришли на День собак. Dobre, na druhom mieste, Вот собаки. na druhom mieste je psík, ktorého sme si síce nepredstavovali, ale ja ho tak trochu poznám. Aj on mňa, asi vidíte ten zaľúbený pohľad. Akurát ho odvrátil. Už. Je to Pipo. O Pipovi vám poviem, že to je moja nezbedná láska. Это вот это надо было вывести по внешнему виду. Видно быть взором. Pipo sa teší z cien, z nás, zo všetkého. Tak ja sa opýtam sa to pani prednostky. Pani prednostka, prečo práve Pipo? Veľmi sympatický a vidno, že spolupracuje aj s majiteľkou a strašne aj je pekný. Vy ste si ho vybrali, predpokladám, ako porodkyňa, či? Zhodli sme sa na všetkých troch. Super, takže ste sa zhodli. Výborne, stále tí prví traja, môžete sa nám tu nazoradiť vždy po mojej pravici a my vám potom urobíme spoločnú fotku, hlavne pre nášho sponzora Super Zoo. Dobre, to budete mať takú spoločnú stále, vždy každý, kto vyhrá. Ale máme teda iba tretie miesto a druhé miesto vyhodnotené a nás čaká ešte prvé. To Všakže, vieme meno psíka? Ja viem meno. Oni povedali, že to šteniatko, ale je to Benny. Takže Benny dostal prvé miesto od poroty. Pán starosta vám udeli cenu. Tak to už áno, od pána starostu dostať cenu. Super. Takže ešte raz kvôli fotke, no musí to byť. No. Ja by som sa aj opýtala poroty, že prečo tento psík dostal prvé miesto, ale myslím si, že vzhľadom na jeho rozkošnosť, ktorá vyplýva z toho, že má len 4 mesiace, tak sa ani pýtať nemusím. Asi. Ale ináč, čo som si všimla, vyhrali všetko čierne psy. Tak to je super, ja fandím čiernym psom. Dobre, tak. A ja nie, ja fandím. Ja by som vám chcela všetkým poďakovať, všetkým účastníkom tejto kategórii. Zaslúžite si veľký potlesk od nášho publika. Ja ďakujem všetkým zúčastneným v tejto kategórii. Tak ja som vám Adam, вот следующий toto sa volá Flaro. Adam a Flaro, vítajte medzi nami. Zaslúžite si potlesk na uvítanie. Oni síce ešte nevedia, za čo tlieskajú, k čomu tlieskajú, ale myslím si, že to bude celkom dneska niečo zaujímavé, niečo nové. My sme sa, Flaro, celkom zladili, pozeraj, dneska sme v modrom. No, mňa zaujíma v prvom rade, čo robí tvoje združenie, alebo kde vlastne sídlite, čomu sa venujete? Skús nám to tak povedať, keby niekto z účastníkov sa chcel prísť pozrieť, alebo keby chcel so svojím psíkom niečo také skúsiť, tak kde ťa nájdu? Шо ты идешь? Takže my vlastne s Flarom od roku 2022 trénujeme bull športy. To je vlastne rok, kedy už Flaro dovršil vlastne prvý rok života a teda už sa dalo s ním začať športovať. V podstate tie návyky na šport už sa získavajú už pred prvým rokom, ale zaťažovať ako keby toho psíka sa môže až od roka, samozrejme v závislosti od vývoja, vyvinú psa. No a čo sa týka nás, tak my vlastne, teda je to môj projekt, je to rozdelený projekt na dve veci a jedna časť je výroba kinologických kusadiel a rôznych pomôcok na športy a na tréning. A druhá je samostatný tréning bull športov. Takže tie športy sú zamerané predovšetkým na psov typu bull, čo je stále ako také obľúbené plemeno, stále je dosť veľa tých psíkov, ale ako môžeme aj dneska vidieť, že teda dneska tu nie sú veľa bull plemien a práve preto, že asi každý vie, že tieto plemená majú za sebou dosť taký ťažký osud. V podstate boli vytvorené na boj, čiže boli krížené na to, aby bojovali buď proti iným zvieratám alebo proti iným psom. No ale dneska vlastne sa už doba mení, tak treba sa prispôsobiť ako keby aj tomu chovu a vlastne môjim cieľom je nielen ako keby vyrábať, predávať, ale zároveň aj edukovať v tomto smere a snažiť sa ako keby ten chov bull plemien ako keby udržať a viesť ho takým správnym smerom, aby ľudia vedeli, čo to obnáša mať také plemeno, čo také plemeno potrebuje jednak vo výchove. Если будут еще маленькие собаки, то
Мы тоже пойдем с собакой. Да. Ja by som chcela povedať, že tu na ťahanociach je práve týchto bol plemien strašne veľa. Čiže sa aj celkom čudujem, že medzi nás neprišli, aj keď možno je to práve tým, že majú trošku komplikovanejšie povahy, ako si práve povedal. No a ja sa chcem opýtať, čo Mr. teba viedlo k výberu tohto Или plemena? как вас зовут? No, v podstate pred 11 rokmi som bol za kamarátom v Spišskom podhradí. Вроде говорили, что мистер Филиппов Odtedy som tak зовут. stále túžil po Sachabovi, ale Mali sme vlastne Filipa som do toho Nováka vstúpil v veľmi ako škole. nevzdelaný, to znamená Flaro je pes z Bazošu. Stál 300 eur, ale dostali sme na neho zľavu 30 eur. takže 270 eur Видео ссылку. a je bez papierov, je to kríženec. Takže takto som vstúpil do toho chovu vlastne bol plemena, čo vôbec nie je akože šťastné, vzhľadom na to, že je to náročné plemeno, tak je určite dobre predtým Вот здесь vedieť есть всякие povahu товары plemena, hlavne si kupovať с s собаками, preukazom pôvodu куча a этих vedieť, ako keby сумочек. toho psa také. No, ako mal som šťastie na ňo, že je to Вон fakt ako куча. super pes, dá sa s ním pracovať, je Там, veľmi odhodlaný a veľmi Игрушки для rád собак, spolupracuje, клетка čo для pri tých športoch больших je veľmi собак. potrebné. Ale zároveň sa môže stať pri tých Žiadne množiarniach, собаky. že sú tam nejaké vady v podstate genetické, ktoré sa nedajú ako keby pri tom previeraní. Там вот kvalitne, že, маленькая таксочка. Toto bola taká chyba, ktorú by som teda nezopakoval, ale zároveň by som ho v tomto momente ani nemenil. Вот эти Takže две лапы. Tak sú to naši miláčikovia. Čiže máš iba jeho? áno, v tomto momente, hej. A kde ťa nájdú naši účastníci dnešného dňa? Ako momentálne mám ako keby výrobňu na Strojárenskej ulici v Starom meste. Хочешь, можешь свой A тоже čo týka показать. tréningov, Вот так. tak nemám ako keby tréningové miesto, ale trénujem v podstate, kde sa dá, hej. Čiže pokiaľ ideme, dajme tomu, ťahať nejakú záťaž, tak ideme do lesoparku na Furču, pokiaľ idem niečo skákať, tak môžem byť aj na Aničke a tak ďalej. Čiže podľa toho, akú disciplínu chcem trénovať, tak podľa toho potom sa А, aj я presuniem. думала, вот так. Keď to niekoho z vás zaujalo, verím tomu, že všetky, nezabudnite po skončení vlastne nášho, alebo teda Flarovho vystúpenia, nájdete Adama a Flaro. Flara tam v tamtom zelenom stánočku, takže zajdite sa tam popýtať, informovať Mr. niečo o tejto Flaro. psej aktivite. Je to naozaj niečo iné, než to, s čím sa Как bežne некрасиво. stretávame. Tak, nechám ti teraz aj mikrofón, alebo ti nechám iba priestor na ukážky? Ako v podstate v takýchto podmienkach, ako keby nie je veľmi Вон čo еще один prevádzať, маленький aby som možno песик. opísal, čo som priniesol, Это, ale наверное, это Беньямин. keď používa. Это такса. Это, наверное, тот Беньямин, которого показывали. ну Bull да. sporty Ja думаю, да. vlastne vychádzajú z toho, že psi sa ako keby museli držať О, vo forme, вот tým, это že sú вот to, уже boli to bojové хорошо. plemena, tak sa snažili ako keby Не tie то, psi что držať то. vo forme, Не та ж. formou tých bull sportov. Показывал. Да, не Dneska то už vlastne tie показывал. športy robíme práve preto, aby Слава tie psy Bohu. dostali akoby to, čo potrebujú, to znamená ten pohyb, aby boli spokojní, unavení, aby boli správne zaťažovaní. Tá ich dynamika sa niekde prejavila. A v bull sportoch poznáme vlastne také tri základné kategórie, a to sú ťahové, skokové a rýchlostné. No na tie ťahové používame napríklad takýto postroj, hej, je to špeciálne ušitý postroj na mieru. Вот собака Бетти выиграла сегодня первое место. Подарки Беттины. Вот подарки, которые она выиграла. Рэббит. Это трек кролей. Вот еще. Вот сколько она всего выиграла. И вот еще такие косточки мягенькие. Кони вот. Вот все, что она выиграла. Вот это вот девочка. Собака выиграла. Ей целых 10 лет. Вот эта вот собака Бетти выиграла. Получила первое место. Еще куча корма. Хотя старенькая, 10 лет. Odpadnem. Happy to dala. Mandy, poď. Krásne. Vlastne nie teba volali. Aké to je А когда len kvôli tomu. Музыка из 007. Cesta na svet hrom. Ко мне! Ко мне!
Mandy to obišla. Napriek tomu, že vedela, čo tam je, tak to celé obišla. Tak, výborne, Janka už je tam s ďalším psíkom. Porodkyne zapisujú. My pomáhame papať. Výborne, Bela už ide na to. Tak, privolať Belu. Dobre, Bela to zvládla, pôjde Sára. Môžete Sáru čakať na druhej strane. My to prejdeme až naspäť. Ale ju to až tak nezaujíma, že Sára? Tak, výborne, Sári, poď, ja ťa tu odpojím a budú ťa volať. Если бы тут была Веста, это другая наша собака, она бы все сожрала. Так, нужно Výborne, испытание Sári, teraz ide na на drahu еду. Tinka. Nech sa páči. Môžete ísť Tinku čakať už tam do cieľa. Výborne. Tinuša si ňuchla. Ona nezvykne. Bystro. Super, Tinuš, výborne. Výborne, na dráhe máme ďalšieho psíka Tima. Tima, môžete ísť čakať na tamtú stranu. Он все Janka vám ho tu pustí. Timo, Dagi a potom ešte asi Betty však. Áno, Betty je tam. Výborne. Privoláme Tima. Бейти, ты нет. Timi, na dráhe to je. Na dráhe. To sú lakociny, poď. Poďme nám. Dobre, Timi, super. Janka už má Dagiho na dráhe. Privolaj. Dagi, ku mne. Nie, fuj, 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 fuj. Dagi, musím povedať, že porota mi to práve pošepla, že Dagi mu veľmi fandí, ale týmto si to Dagi pokazil. Takže posledná na dráhe je Betty. Potom to už bude na porote, kto z týchto všetkých psíkov bude víťazom tejto kategórie.